Predtým, než by som pristúpil k tomu, že sa vám pokúsim veľmi stručne predstaviť tú tému, ktorá vlastne bola v programe, by som vás poprosiť, ak je to možné a vedeli by ste mi trošičku aj pomôcť cez link, ktorý som vám teraz nazdielal v čete, dať takú spätnú väzbu na tri také úplne jednoduché otázky, cez ktoré možno aj mne sa lepšie pochopí, do aké hĺbky v rámci toho časopriestoru, ktorý mám, by som mal ísť tak, aby som ideálne neuspával a na druhej strane možno poskytol informácie, ktoré skutočne pre tú cieľovú skupinu, ktorú tu dnes máme, vedeli nastaviť. Čiže možno na úvod len by ma skutočne potešil, keby ste mi dali nejakú spätnú väzbu, či ste už o tej téme INSPIRE počuli, prípadne do akej miery vidíte ten stav dostupnosti tých geodát na Slovensku ako uspokojivý. A možno v tej tretej časti, či by ste nám vedeli dať nejakú spätnú väzbu, ktoré tieto geodáta hlavne vy potrebujete pre tie aktivity, ktorým sa venujete. Môžeme si to aj skúsiť pozrieť. OK, máme tu aj nejaké odpovede. Zatiaľ nejaké 4 kúsky. A super, čiže vidíme, že teda už o INSPIRE je tu nejaké povedomie. A tá dvojka vôbec neprekvapuje, čiže to nie jednoznačne prevažuje. A OK, už sa to aj nejaké dáta sunú. Dobre. Môžeme si to ešte potom na konci pozrieť, aby sme sa veľmi nezdržiavali. A ja sa tým pádom pokúsim prispôsobiť vlastne tú hĺbku aj tomu časopriestoru, ktorý máme. Rozdielil som to na nejaké tri oblasti, kde v tej prvej časti by som veľmi stručnosti vás previedol tou témou INSPIRE s tým, že je to nejaká iniciatíva, ktorá už je na scéne nejaký ten piatok. A podstatné je možno povedať, že prostredníctvom tohto nástroja, ktorý je nejak podchytený legislatívne, bola pôvodne snaha hlavne zo strany Európskej komisie nastaviť nejaké jednotné pravidlá na to, ako by mali byť zdieľané priestorové údaje a služby, prioritne teda v oblasti verejnej správy a hlavne v oblasti podpory ochrany a tvorby životného prostredia alebo na aj vlastne aktivity s tým súvisiace. A u nás na Slovensku zhruba už vlastne pred viac ako 10 rokmi táto EU legislatíva bola prenesená do toho zákona, ktorý môžete vidieť. A dôležité možno spomenúť, že ten INSPIRE adresuje asi 5 hlavných oblastí, ktoré si veľmi stručnosti približíme. No a tým, že tá iniciatíva bola nejak nakopnutá už pred pár rokmi, je potrebné spomenúť, že v rámci tých plánovaných aktivít boli zadefinované nejaké milníky, z ktorých práve ten posledný nás čaká tento rok, ku koncu roku. A od tohto momentu by vlastne mali všetky tie témy, ktoré si o chvíľočku prejdeme, byť zabezpečené a dostupné. No a uvidíme, pokúsim sa s vami nazdieľať nejakú takú reflexiu, kde jednak Európa, hlavne teda Slovensko momentálne je. V tej prvej časti vlastne tých priestorových údajov, čo je ten najdôležitejší čas vlastne celého INSPIRE-u, je možno pionierská tá myšlienka, že INSPIRE ako jedna z prvých legislatív vôbec v Európe išiel až do relatívne veľmi detailnej hĺbky špecifikácie, ktoré vlastne priestorové údaje by mali byť takto harmonizované a zdieľané. Na zadefinovalo tzv. 32 INSPIRE tém, ktoré boli rozdelené do troch príloh. Takže vlastne tie témy v prvej prílohe sú to hlavne tie najčastejšie, povedzme tie referenčné geozdroje, zatiaľ čo tá dvojka a trojka sú už viac menej tematicky špecifické, aj keď nevždy je to ten prípad. Pre každú vlastne z týchto tém je ešte dôležité možno spomenúť, že boli zadefinované aj veľmi detailné údajové modely, prostredníctvom ktorých by mali byť vlastne tieto dáta
v jednotlivých členských štátoch harmonizované. Na to, aby vlastne tieto dáta sa dostali k užívateľom, tak bola vydefinovaná tá druhá technická oblasť, a to sú sieťové služby. A vlastne ich cieľom je umožniť jednak poskytovateľom to, aby tieto geozdroje boli vôbec vyhľadateľné, aby boli zobraziteľné, aby sa k ním dalo dostať. A popri tom sú tam ešte nejaké ďalšie služby, ale tieto prvé tri sú asi tie najdôležitejšie, ktoré na teraz je potrebné spomenúť. Zatiaľ, čo tie ostatné sú ešte aj dnes v takej fáze, že skôr sa ešte len diskutuje o tom, do akej miery a v akom rozsahu je možné očakávať ich implementáciu. Čiže tou tretou oblasťou, ktorú vlastne máme Inspire zadefinovanú, je oblasť metadát, ktorá je tiež teda technickou oblasťou a jej cieľom je zabezpečiť to, aby tie geozdroje boli tak popísané, aby mohli byť ľahko vyhľadateľné a aby tí užívateľia sa vedeli rozhodnúť na základe tých informácií v týchto metadátach, či tie geozdroje vedia využiť pre ten svoj konkrétny účel. Čo je ešte možno dôležité spomenúť, práve v týchto metadátach sa nachádzajú tie prístupové body k tým službám, prostredníctvom ktorých sa očakáva, že sa tí záujemci k tým dátam dostanú. Ešte nám tam ostali potom dve také netechnické oblasti. Prvou je nejaké harmonizované podmienky zdieľania. A vlastne táto časť nastavuje nejaké pravidlá k tomu, aby minimálne tí poskytovateľia týchto geozdrojov jasne zadefinovali, čo sa s tými dátami dá a čo sa nedá. A zároveň je dôležité, že ak tieto prístrojové údaje majú nejaké obmedzenia ich nejakého opätovného využitia, tak je potrebné a je to vlastne povinnosť tých poskytovateľov, aby aj uviedli dôvod, prečo ich nie je možné úplne otvorene zdieľať alebo zdieľať len medzi určitými užívateľmi. No a poslednou takou oblasťou v rámci teda tej Inspire témy je doména monitoringu a nejakého hodnotenia, kde boli nastavené pravidlá na to, aby hlavne teda Európska komisia, ale teda aj členské štáty nejakým ideálne transparentným a strojovo spracovateľným spôsobom mohli sledovať plnenie tých povinností a ten samotný vývoj tej infraštruktúry. A tam je možno dôležité spomenúť, že práve nedávno sa tu trošku aktualizovala aj tá legislatíva a došlo k tej zmene, že už teraz ku každému 15. decembru daného roku sa ten monitoring robí už čisto automatizovane, čiže sa vlastne už nerealizuje žiadne nejaké subjektívne hodnotenie. A ten proces je realizovaný tak, že Európska komisia k tomuto dátumu si stiahne obsah tzv. Vyhľadávacích služieb, čiže aj za Slovensko publikujeme tzv. Národnú vyhľadávaciu službu, v ktorej sú vlastne všetky tie metadáta, a na základe obsahu tých metadát sa potom vyhodnocuje ten stav plnenia tých povinností. Potom je tam ešte taký malý report, volá sa to Country Fish, kde sa na, myslím si, že fakt asi dvoch, troch stranách veľmi stručne textovo hodnotí, čo sa stalo za ten posledný rok a plus sa tam ešte aj vyhodnocuje nejaké náklady a prínosy. Ale na teraz je potrebné skonštatovať, že hlavne sa sledovali nejaké náklady, tie prínosy sú väčšinou v kvalitatívnom hodnotení. Tam nejaké monetárne hodnotenie zatiaľ za Slovensko sa nám nepodarilo vyzbierať, ale myslím si, že tá situácia podobná je v iných krajinách. Čiže to je možno tak veľmi stručnosti v kocke k Inspire ako takému. Teraz by som vlastne sa chcel zamerať na také tie najväčšie výzvy, ktoré v tejto téme už tak dlhodobo vnímame. A možno asi taká tá najpodstatnejšia výzva, ktorú teda sledujeme a vidujeme pri tej komunikácii s tými dotknutými subjektmi, je jednak samotná
komplexnosť tej problematiky, lebo to, že tu odznelo, že to tú problematiku vymedzuje tá smernica, to je len jeden právny predpis, ale vlastne na ne nadväzujú ďalšie tiež v podstate legislatívne dokumenty, už aj na tej EU úrovni, to sú tzv. Vykonávacie predpisy. No a tam to nekončí, ešte na tie vykonávacie predpisy potom nadväzujú odporúčacie alebo nejaké metodické dokumenty, tzv. Technické usmernenia, čo v konečnom dôsledku dosť nabobtnáva celú tú tému. Ono to má aj ten impact, že na úrovni tých členských štátov veľmi dlho trvalo, kým sa vôbec jednak členské štáty zorientovali, čo vlastne je treba zabezpečiť. A postupne vidieť, ako sa vlastne tá infraštruktúra začína implementovať, že tie konkrétne riešenia častokrát generujú aj nové problémy a nové výzvy. No a práve v tej oblasti tých geodát asi takto najväčšia challenge je taká, by som povedal, kombinácia nejakého mindsetu tých poskytovateľov, ktorí častokrát sa k tej problematike harmonizovaného vzdielania nestávajú v pozícii ako príležitosti, ale skôr ako nejakej povinnej nutnosti, čo potom aj generuje nejaké tie vedľajšie efekty, kedy niektoré tie geozdroje jednak sa pomaly identifikujú, následne sa potom aj ťažšie a pomalšie publikujú a sprístupňujú a ešte ťažšie sa harmonizujú. Ale ono to súvisí aj s tým, že na strane verejnej správy je stále pretrváva nedostatok takej tej odbornej expertízy, čiže veľká časť vecí sa obstaráva na trhu, ale celkovo aj ten trh, či už na Slovensku alebo v Európe, nie je nejaký veľký a je vidieť vlastne, aké to prináša tie efekty. Čiže to je možno také tie najväčšie výzvy v oblasti tých geodát, čo sa týka tie situácie potom, ako to vyzerá na teraz na Slovensku, je možno skonštatovať, že tie témy, ktoré sú s tým príznakom nejakej tej fajky, už máme vypublikované a sú minimálne evidované na Európskom geoportáli s tým, že tí poskytovateľia už sa dostali až na tú najvyššiu úroveň tej harmonizácie. Ale ako vidíte, ešte veľké množstvo tém nám ostáva v podstate nepodchytených. Ale musím povedať, že aj v prípade niektorých tých harmonizovaných tém je momentálne situácia taká, že tí poskytovateľia de facto vypublikovali buď samozrejme najlepšie, čo mohli a čo im okolnosti umožnili, ale aj tam vidíme ešte určitý priestor na zlepšenie. Čo sa týka tých sieťových služieb, tam tá situácia je možno viditeľná cez tento obrázok a dúfam, že to je vidieť aj pri tom menšom rozlíšení na tej zvýraznenej časti, kde vidíte Slovensko teda v porovnaní aj s ostatnými krajinami EÚ. A tam je vlastne dôležitá tá informácia, kde vlastne sú tam nejaké tri čísla. To prvé číslo hovorí o celkovom počte metazáznamov pre dataseti, čo je cca nejakých 300. A hneď za tým vidíme dve ikonky. Prvá indikuje dátové zdroje, ktoré sú dostupné cez ukladacie služby a vedľa sú dátové zdroje, ktoré sú dostupné cez zobrazovacie. A už z tohto vidíme, že v podstate menej ako 100, čiže skoro menej ako 1/3 tých popísaných datasetov sú reálne aj dostupné. Čiže sú sprístupnené aj tými službami, čo je teda dosť veľká výzva. A niečo to teda naznačuje. Toto nám vlastne potvrdzujú aj tie výsledky toho monitoringu, kde v rámci teda Inspire sú aj zadefinované nejaké tzv. Merateľné ukazovatele. A na príklade týchto dvoch je možno vidieť to, ako si teda Slovensko počínalo jednak aj tento rok, ale je tam nejaká retrospektíva za posledných tuším 6 rokov. S tým, že stále tá situácia nie je uspokojivá, v podstate v tom hornom grafe je vidieť dostupnosť v rámci roku 2020 prístrojových údajov prostredníctvom hlavne zobrazovacích a ukladacích služieb, kde to percento je skutočne veľmi nízke a dosť tomu aj korešponduje aj samotný súlad týchto služieb voči tým technickým požiadavkám.
kde tiež teda tie hodnoty dokonca aj medziročne klesajú, ale k tomu sa o chvíľočku dostaneme prečo. Ešte možno také praktické aspekty, že čo vlastne znamená to používanie tých sieťových služieb. Jedna vec je, akým spôsobom tí poskytovateľia tie dáta, ak už ich publikujú cez tieto služby, do akej miery pri tej publikácii aj sa snažia zabezpečiť nejaké tie požiadavky, ktoré by mali byť. Na druhej strane možno je tá pripravenosť toho trhu a tých klientských riešení, ktorá tiež nie je úplne ideálna. Vidíme tam nejakých frontrunnerov, vidíme tam aj nejaké riešenia, ktoré sú už zrelé na výraznú revíziu, ale taktiež sa to prejavuje aj v tých podporovaných formátoch, ktoré zatiaľ v prípade tých vektorových dát boli hlavne tlačené na formát GML, ktorý tí, čo s ním pracovali, tak asi vedia, že má svoje výrazné limity. Takže to je tiež taký aspekt, ktorý je potrebné spomenúť. No a v prípade metadát, tam tiež tá situácia nie je úplne ideálna, lebo na Slovensku máme nejaké centrálne riešenie cez register priestorových informácií, analógie a Európsky geoportál. A tiež isto mnohí z vás už aj potvrdili, ale mali tú skúsenosť, že nájsť skutočne tie dáta podľa obsahu tých metadát je niekedy veľmi frustrujúci zážitok. A ono to jednak súvisí aj s obsahom tých informácií, ktoré sú v tých metadátach, ale zároveň to súvisí aj s ich aktualizáciou, ktorá je tiež dosť ako veľkou výzvou pre našich poskytovateľov. Tu nám môžete vidieť, sme si robili vlastne minulý rok taký stručný sumár vôbec dostupnosti tých metadát za jednotlivé aspoň rezorty, kde v podstate na Slovensku sú to nejaké štyri, ktoré zabezpečujú gro tej ponuky. Potom sú tam ešte nejaké dva okrajové a zvyšné zatiaľ vôbec nevidujeme. Čo je jednoducho tvrdá realita zhruba z minus pred pol roka, alebo už vlastne tri štvrte. Ale aj v tých samotných metadátach sme teda už komunikovali tým poskytovateľom, že sú tam zásadné ako nedostatky typu, že tam chýbajú odkazy na prístupové body, prípadne tie metadáta nie sú správne medzi sebou prepojené a mnoho ďalších akože problémov. No už len veľmi stručnosti, lebo čas beží. Jedno obrovskou problémovou oblasťou je popis podmienok. Tu nám vidíte príklad z tých metazáznamov, ktoré sme vlastne hodnotili, koľko špecifických typov podmienok sme identifikovali, aj koľko špecifických typov obmedzení. Čiže je to brutálna džungla a fakt, keď sa má v tomto niekto zorientovať, tak nie je to vôbec jednoduché. A možno ešte v rámci toho monitoringu by som sa vrátil k tomu problému, ktorý sa tam ukazoval jednak v rámci toho poklesu tých niektorých KPIs. A tam je ale dôležitá tá vlastne trošku, by sme to nazvali, že schizofrenia medzi požiadavkami, ktoré vkladá legislatíva INSPIRE a možno očakávaniami zo strany komisie a členských štátov, pretože teraz je ten monitorovací rámec tak nastavený, že on vyhodnocuje súlad na základe obsahu všetkých metadát. A tým, že my sme napríklad medziročne, medzi rokmi 2019 a 2020 navýšili objem metadát, ktoré boli dostupné vlastne na Európsky geoportál, tak nám to začalo znižovať tie hodnoty tých ukazovateľov, ktoré sledujú vlastne tie INSPIRE aspekty. Čiže na jednej strane komisia chce, aby sme čo najviac dát zdieľali aj na európsku úroveň, a na druhej strane my tým, že chceme aj dokumentovať neharmonizované datasety, tie ESIS, tak nám to veľmi zráža potom tie indikátory dole. Je k tomu vedená relatívne intenzívna diskusia, ako to nastaviť, a sú na to aj techniky, ktoré vlastne sa teraz diskutujú na relevantných fórach, aby do budúcna nedošlo de facto k obmedzeniu toho dátového toku smerom von na Európsku úniu, ale na druhej strane, aby tie hodnoty indikátorov trošku objektívnejšie reflektovali tú situáciu v tej členskej krajine. A poďme teda ešte na tie príležitosti, lebo to je asi tá najdôležitejšia časť, ktorú sme teda chceli s vami odkomunikovať.
Je to vlastne oblasť, ktorá, a za ktorú teda ďakujem, že sme mohli pripraviť príspevok do tejto komunity, pretože doteraz sme hlavne teda komunikovali s poskytovateľmi geozdrojov, ale vidíme to ako veľkú možno chybu alebo trošku zlyhanie aj na strane nás ako koordinátorov INSPIRE, že ten hlas tých užívateľov bol ako keby v úzadí. A momentálne by sme boli veľmi radi, keby sme možno aj s vašou pomocou dokázali trošku posilniť tú, nazvime to, užívateľskú stránku scény. A keby ste nám aj vy pomohli lepšie adresovať to, kde vidíte problémy v dostupnosti geozdrojov, tak aby sme my pri tej komunikácii s tými poskytovateľmi neboli len jediní, ktorí vlastne o niečo také žiadajú, ale aby sa tá komunita hlavne tej užívateľskej časti posilňuje. Čiže by som vás veľmi rád chcel ako pozvať a možno aj povzbudiť, aby ste nám minimálne pomohli vašou prítomnosťou a účasťou v rôznych teda fórach, ktoré my zabezpečujeme pre podporu INSPIRE. Je to hlavne teda expertná skupina, ktorá je určená na to, aby sa tam diskutovali súvisiace vlastne technické otázky. Ale zároveň by sme vás chceli aj povzbudiť, aby ste dali o sebe vedieť o vašej vlastne možno expertíze, ktorú by sme mohli v blízkej budúcnosti aj využiť cez tzv. Databázu INSPIRE Pool of Experts. Tie odkazy nájdete v prezentácii. Za Slovensko tam máme relatívne skromné zastúpenie a sme presvedčení o tom, že je veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí by nám vedeli aj v týchto aktivitách v blízkej budúcnosti pomôcť. Taktiež sme asi zhruba pred rokom iniciovali nejaký kolaboračný priestor v GitLabe, kde zatiaľ hlavne poskytujeme nejaký support tým poskytovateľom, ale boli by sme radi, keby sme tam mali aj potom nejakú diskusiu z tej užívateľskej stránky a priebežne tiež sprístupneme nejaké dokumenty na verejnú konzultáciu, kde budeme veľmi radi, keď dostaneme spätnú väzbu aj z vašej strany. Plus ešte sa dostaneme k podujatiam o chvíľočku. Možno ale veľmi stručnosti k tým aktivitám, kde vidíme nejaké príležitosti. Tento rok sme sa rozhodli, že chceme robiť trošku taký hĺbkový audit tých samotných geozdrojov, preto sme začali komunikovať s poskytovateľmi trošku na takej formálnejšej úrovni, kde sme na úrovni top managementu poslali dva takéto dokumenty. Prvý je geoprofil, ktorý v podstate predstavuje nejaký ESI stav, ktorý my vnímame za tú povinnú osobu, čo teda všetko majú a naznačujeme, čo aj nemajú. A taktiež sme im poslali aj tzv. Pasport, kde ich vlastne vyzývame, aby nám dali vedieť aj o ďalších geozdrojoch, ktoré zatiaľ nie sú registrované v infraštruktúre a zároveň, aby nám aj dali vedieť, či chcú pomôcť pri jednak ich publikácii, harmonizácii, alebo dokonca, ak nemajú vlastnú infraštruktúru, tak vieme im s týmto pomôcť prostredníctvom infraštruktúry, ktorú prevádzkujeme na strane ministerstva. To je možno taká ukážka takého prvého kolečka, čo sme si robili v rámci nášho rezortu, kde možno z týchto údajov je dôležitý ten, že za zhruba mesiac sme boli v spolupráci teda s kolegami z organizácií v pôsobnosti MŽP, identifikovali 121 nových datasetov, s tým, že vlastne už aj to vidíme, u ktorých bude záujem o nejakú podporu pri jednak ich publikácii, validácii a aj harmonizácii. Samozrejme, sú tam ešte niektoré otvorené oblasti, ale už konkrétne dostávame nejaké reálne čísla, hodnoty a aj informácie, ktoré zatiaľ nám chýbali a veríme, že toto bude nejaký dobrý začiatok potom tej interakcie s tými poskytovateľmi, aby v konečnom dôsledku aj tá užívateľská komunita našlo v tej infraštruktúre to, čo tam zatiaľ chýba. Toto nejaké mapovanie na INSPIRE témy, ale tým by som sa teraz nezdržiaval. A čo sa týka vlastne z toho sprístupňovania tých dát, radi by sme boli, aby už tie dáta boli dostupné skutočne takými technikami a rozhraniami, ktoré dnešná doba už vlastne očakáva. Veľmi radi podporíme nové výmenné formáty, pracujeme na rozvoji Národného geoportálu, aby skutočne už dozrel ten čas, jednoducho posledných 5-6 rokov bol jeho vývoj umrtvený
A boli by sme veľmi radi, keď sa nám podarí zabezpečiť aj nejaké zladenie s tým, čo sa očakáva v oblasti e-government aktivít. V oblasti metadát tam sú také dve veľké výzvy. Prvá je vlastne nový metadátový profil, cez ktorý chceme hlavne vniesť jasnejšie pravidlá na upratanie tých metadát. A takto sme začali pracovať na vývoji nového RPIčka ako systému, ktorý dúfame, že bude užívateľský viac prívetivejší. Možno záverom ešte pár informácií o nejakých aktivitách, ktoré vlastne sme my rozbehli na to, aby sa tá situácia zlepšila. Momentálne vlastne máme v implementácii projekt, ktorý môžete vidieť jeho názov tu na. Veľmi stručnosti je to tzv. Softový projekt, cez ktorý jednak chceme pomôcť tým povinným osobám, aby sa tie veľké medzery odstránili. A na druhej strane, pokiaľ nám to okolnosti umožnia, začať aj tak lepšie hľadať, počúvať a možno neskôr komunikovať s tou užívateľskou komunitou. Čo sú tam možno také najdôležitejšie informácie v rámci tohto projektu? Plánujeme vlastne urobiť nejaký sumár toho, kde sme, ktorým smerom by vlastne táto krajina mala ísť v rámci teda nejakého zmysluplného naplnenia tých očakávaní INSPIRE, podporiť tú harmonizáciu a publikáciu, upraviť legislatívu, kde bude potrebné zamerať sa na prípady použitia a potom nejaké, nazvime to, awareness raising activity, čiže to sú aktivity, ktoré môžete napríklad tu navidieť, že chceme organizovať nejaké workshopy, viac technicky zamerané, ale aj nejaké školenia, ktoré v podstate sú aj výsledkom nejakého prieskumu, ktorý sme robili ešte minulý rok. A budeme sa snažiť vlastne tú spätnú väzbu, veríme, že aj od vás, pretaviť do nejakých eventov, ktoré pevne dúfame, že v konečnom dôsledku prinesú ten účel, kvôli ktorému ich chceme pripraviť a uvidíme čiastočne možno aj obstarať. Dobre, to by malo byť všetko, čiže ďakujem za pozornosť.